anonym nahlásil na policajné číslo 158, že v Sečovskom Tesku je bomba. Privolaní policajti okamžite evakuovali všetkých zákazníkov. Na miesto nahlásenia bomby prišli policajti, aby uzavreli predajňu a parkovisko páskami. Hasiči boli taktiež v pohotovosti. Príslušníci hasičského a záchranného zboru boli požiadaní políciou na výpomoc pri nahlásení nástražného výbušného systému. SBS-kár z iného obchodného reťazca, ktorý býva blízko incidentu, si o udalosti myslí svoje. V takom malom meste ako Sečovce pochybujem o tom, že by tu bola bomba. Neverím, že je to konkurencia. Verím, že to sú skôr nejakí tínedžeri, že si to chceli vyskúšať. Na miesto možného výbuchu dorazil pyrotechnik, ktorý so služobným psom prehliadal predajňu. Našťastie sa nič nenašlo. Polícia na mieste vykonala všetky potrebné bezpečnostné opatrenia a zároveň bola vykonaná pyrotechnická prehliadka s negatívnym výsledkom. Vyšetrovateľ odboru kriminálnej polície okresného riaditeľstva policajného zboru v Trebišove v tejto súvislosti začal trestné stíhanie pre prečin šírenia poplašnej správy. Po páchateľoch sa pátra. V prípade dokázania viny im hrozí trest odňatia slobody až do 5 rokov. Pre miestnu televíziu Trebišov Peter Ferko.